Čaute a vítajte v ďalšom videu. Ak sa ešte nepoznáme, ja som Dominika a robím videa o low waste, živote, minimalizme a vegánstve. No a v dnešnom videu budem triediť svoj šatník. Ak budete počuť nejaký rachot, puchot, môj priateľ si prerába izbu, takže sa ospravedlňujem dopredu. Takže nebudem zdržiavať, poďme rovno na video. Ukážem vám pár vecí, ktoré som mala na kôpke v mojej izbe. Kôpka možno, alebo ešte uvidím, či ich vyhodím, alebo si ich nechám. No a veci, ktoré tam boli, som sa rozhodla vytriediť a definitívne sa ich vzdať. Takže poďme na to. Neviem, čím začnem, asi kabátmi. Takže tento modrý oversized kabát som si kúpila asi pred rokom. Mala som ho asi dvakrát a objednávala som si ho z jedného online obchodu. Je to značka New Look Inspire, čiže nejaká anglická, myslím, že je to anglická značka. Anyway, fast fashion ide preč, je mi veľký a ide preč. Ďalší kabát, ktorý tu mám, je taký prechodný, jeseň, jar jeseň. Kúpila som si ho pred 2 rokmi v Nemecku, značka Pimky, takisto fast fashion. Bol síce môj obľúbený, ale už sa v ňom nejako necítim dobre. Ďalší kabát, ktorý tu mám, je takisto prechodný, je skoro podobný farbami ako ten predchádzajúci. Je to tiež oversized zo Zary. Akurát sa pozerám, že to je dokonca veľkosť L a ja nosím od XS po M, čiže mi robí asi veľké plecia. Kabát, ktorý vám teraz ukážem, je kabát, ktorý som si kúpila, ježiš, no, strašne dlho, je to 12 rokov, čo mám tento kabát, preto to bolo pre mňa ťažké rozhodnutie, ale musí ísť preč. No a je to tento modrý kabátik. Fakt som ho nosila každý jeden rok, jar, jeseň, dokonca niekedy aj v zime. Ďalší prechodný kabátik alebo trench coat, niečo divné, čo som si objednala v nejakom shopping šialenstve, je tento modrý, tuhomodrý kabát, ktorý som mala na sebe možno asi raz. Objednávala som si ho z nejakej stránky na internete. Kabátik je o sebe celkom pekný, ale neviem, necítim sa v ňom fajn a má divný strih. Ďalšiu zimnú bundu, ktorú tu mám, táto je z Kokausu. Kupovala som ju tiež asi pred 10 rokmi. Nosila som ju vonku so psíkami. Bola teplá, fajná, všetko super, ale je už stará a tento rok som túto bundu ani raz nemala, čiže takisto ide preč. To boli, myslím si, že všetky kabáty, ktorých sa momentálne vzdávam. Prejdeme na šaty. Ja milujem šaty, som milovnička šiat. Kebyže môžem, tak nosím len šaty. Kupovala som si vždycky všelijaké šaty s motívami, kvietky, motýle. Preto sa musím zdať niektorých šiat, ktoré sa mi ani už nepáčia, ktoré nenosím a ktoré mi teraz fakt dlho stáli v šatníku. Čiže poďme na to. Tieto letné šaty som si kúpila tiež v Ošiali z jedného online obchodu. Sú moc farebné už teraz na mňa a môj priateľ mi povedal, že sú priesvitné, čiže mi bolo vidno riť. Čiže fajn, takže idú preč. Tieto šaty boli tiež jedny z mojich obľúbených, ale
nejako sa rozgádal ten vrch tu na tieto čípky a už mi nesedia tak, ako by som chcela, čiže musia ísť bohužiaľ preč. Tieto šaty, ktoré tu mám teraz, je to vlastne, môžete si ich obliec aj ako šaty, ale aj ako blúzku. Ja som ich nosila hlavne ku leginkám. Sú z H&M-ka a nemala som ich tiež veľmi moc krát na sebe, fakt párkrát. Toto sú jedny z mojich obľúbených šiat. Ako som už hovorila, milujem krietky a milujem také jednoduché, krehké vzory. Na chrbáte majú takúto dieru dosť. A keď nemáte tu na moc objem v páse, tak vám toto dosť ako tu na takto loká a nevyzerá to pekne. No, tak tieto šaty, ktoré tu mám, neviem z akého dôvodu som si ich kúpila, pretože jednak to vôbec nie je môj štýl a po druhé, ako vidíte, tu nám majú veľký výstrih, čiže ak si potom nedáte ešte nejaké tielko alebo niečo, tak vám vidno všetko. A ja nemám teda čo ukazovať. Čiže mala som ich oblečené jeden, dvakrát, keď sme šli na nejakú večeru alebo na diskotéku. Aj to bolo pred pár rokmi už, čiže bohužiaľ idú ďalej. Tieto čierne šaty z H&M-ka som nosila tiež asi 10 rokov. A fakt si ich môžete dať na akúkoľvek príležitosť, ale nejaké sú mi už krátke a myslím si, že je jednoducho čas sa ich vzdať. Posledné sú nie šaty, ale je tu jeden overall, môj jediný v mojej skrini. Tiež má nejaký veľký výstrih a necítila som sa s ňou fajn. A nikto ho nechce, je to 34. Gate, ktoré som nemala na sebe ešte ani raz, kúpovala som si ich v Nemecku asi pred 3 rokmi. A sú zaujímavé, sú 3/4, majú síce pekný vzor a všetko je super, ale keďže som ich nemala na sebe ani raz, myslím si, že ich už ani raz na sebe nebudem mať, čiže idú ďalej. Ak by ste o ne mali záujem, je to číslo 36. Ak máte záujem, píšte do komentárov. Posledné dve veci, ktoré triedím, sú dve tašky, ktoré som si kupovala tiež, neviem z akého dôvodu. A sú to také divné plastové, z divného materiálu tašky. Čiže ak máte záujem, nemala som ich ani raz. Ďalšie vyzerá si takto. OK, takže toto boli veci, ktoré som vytriedila dneska. Bude ich ešte viac, som si istá, pretože môj šatník je ešte plný veci. Ešte som zabudla na jednu vec, ešte mám jedny topánky, ktorých sa zdávam. Tieto topky z Topshopu, dávam ich preč, pretože sú nepohodlné. Bolia ma z nich prsty a mala som ich obuté asi 2-3 krát, keď som šla na prechádzku so psíkami. Vyzerajú takto. Idú preč. Ak sa vám niektoré veci, ktoré vyhadzujem, páčili, napíšte mi do komentároch, určite počkám nejaký týždeň, kým to vyhodím. Ak chcete vidieť o mne viac, čeknite môj Instagram, kde postujem každý jeden deň. No a ak nechcete zmeškať ďalšie video, nezabudnite kliknúť na odber, ja sa budem veľmi, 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 veľmi tešiť a teším sa na vás opäť na budúce. Čaute!